Keď vznikne náhla situácia, či je to náhle ochorenie, zhoršenie dlhodobého ochorenia alebo úraz, netreba dlho rozmýšľať nad tým, čo treba urobiť. Vždy treba spraviť iba dve veci, dva kroky. Prvé je zistiť prítomnosť vedomia, to znamená, či je pri vedomí alebo bez vedomí. A druhým krokom je zistiť prítomnosť dýchania. Sú len 4 možnosti. Vedomie, bezvedomie, dýcha, nedýcha. Na základe kombinácie týchto 4 možností poskytujeme prvú pomoc jedným smerom. Zistenie vedomia a dýchania nám zaberie nejakých 20-25 sekúnd. Za ten čas vidíme toho človeka, sme pri ňom. Prvá situácia je, niekto spadne z rebríka, zo stoličky, to je jedno. Zistujem vedomie oslovením, zatrasením. Keď zareaguje akýmkoľvek spôsobom, či už zamrmlaním, otvorením očí alebo otázkou, prečo na mňa kričíš, tak je pri vedomí. Keď nezareaguje nijako, ani pohybom, ani zvukom, je v bezvedomí. Druhá vec, treba zavolať niekoho, treba z druhej strany ulice, z vedľajšej miestnosti, zakričať o pomoc, potrebujem pomoc, poďte sem. Nasleduje zistenie prítomnosti dýchania. Na to, aby človek dýchal, musí mať priechodné dýchacie cesty. To znamená, pre istotu zakloním hlavu, aby boli priechodné dýchacie cesty, priložím ucho k ústam postihnutého a počúvam, cítim, či dýcha, či cítim prúd vydychovaného vzduchu a bočným pohľadom pozerám na hrudník, či sa dvíha. Zase sú len dve možnosti. Cítim prúd vzduchu, počujem dýchanie, vidím pohyby hrudníka, človek dýcha. Keď nevidím, nepočujem, necítim, nedýcha.